Jeden z mojich billboardov mám umiestnený aj vo firme pána Suchánka, môjho menovca, ktorý má krásnu firmu v Dubnici. Autoservis, autosalón, umýváreň, pumpa Avanti, iste ju všetci poznáte. Považoval som sa potrebné nahrať tento klip, pretože ešte stále si ma mnohí ľudia zamieňajú s pánom Jozefom Suchánkom, ktorý je majiteľom tejto peknej firmy. Moje meno je Emil Suchánek a som rodený Dubničan. Jozef Suchánek pochádza z Pruského. Kandidujem na funkciu primátora, pretože sa cítim byť na túto funkciu pripravený vďaka tomu, že som robil dlhé roky programátora v ZTS-ke, vrcholového manažéra a 18 rokov pracujem v oblasti rozvoja ľudí a organizácií ako organizačno-personálny poradca a tréner manažmentu. Chcem vás aj touto cestou poprosiť, aby ste 15. novembra prišli rozhodnúť o zmene v Dubnici, o novom primátorovi, nových poslancoch. Zvolte si človeka slušného, človeka otvoreného, človeka, ktorý chce naozaj rozvoj Dubnice a rozvoj jej ľudí. Chceme vytvoriť spolu s mojím tímom, v ktorom mám kopu mladých ľudí, v Dubnici prostredie bezpečné, prostredie slušné, kde sa bude žiť naozaj dobre. 15. novembra môžete rozhodnúť o výsledku volieb práve vy. Nenechajte rozhodovať o výsledku volieb rôznym vláčikovým voličom a podobne. Ďakujem vám.